Vítam vás pri ďalšom videu venovanom ruským vojenským základňám. Tentokrát je to ruská vojenská základňa Borysoglebsky. Nachádza sa v Kazani a má viacero zaujímavostí. Ako prvé, nejde o také štandardné vojenské letisko, ale ide skôr o vojenské letisko slúžené na experimenty, na experimentálne práce a na testovanie lietadiel, čiže nejaký vývoj a výskum a testovanie lietadiel. Čo sa týka tohto letiska, tak má viacero zvláštností. Už prvá je tá, že toto letisko je zobrazené na ruskej mape Yandex. Keď si dáte ruské vojenské letiská, tak tie sú zašrafované a nevidíte ich. To, čo vidíte bežne na iných mapách, na Yandexe nevidíte. Toto letisko zašrafované nie je. Ďalšia taká zvláštnosť zaujímavá, opäť taká ruská, je tá, že je tu klasické, už také kvalitné ako keby oplotenie celého areálu aj s ostatným drôtom, ale to má viaceré fázy, ideme sa k tomu dostať. Čím súvisí aj ďalšia bezpečnosť, čo opäť vidím prvýkrát na ruskom vojenskom letisku. Tu je jedna z dostupných brán do tohto letiska. A keď sa pozrieme, ten plot opäť stále dostatočne kvalitný. Ideme trošku dopredu. Tu na ten plot je už akože fakt zase o niečo kvalitnejší ostatný drôt, kruhový na vrchu. Ale toto je úplná novinka. A to sú kamery. Prvýkrát vidím na ruskom vojenskom letisku kamerový systém. Takže naozaj toto je pre mňa novinka. No a ideme sa teda pozrieť na tú tienistú stránku. A to je to oplotenie. Ako som spomínal, tamto oplotenie vyzeralo bombasticky. To bolo ešte pri rodinných domoch, pri hlavnej ceste. Ako nájdete zo zadnej strany letiska, tak máte prvý starý plot, ktorý je že úplne že zdevastovaný. Za ním ideme trošku ďalej, aby to bolo viditeľnejšie. Tu je to viditeľné zrejme. Za ním je druhý starý plot, ktorý je tiež zdevastovaný. A potom je tretí plot, ktorý ako tak drží. A dostavím sa k tomu ďalej. A takto vyzerá pokračovanie toho plotu. Opäť panelový plot. Už vidíte panely, že to už ledva drží. A keď sa pozrieme, vlastne ideme späť, kde aj skládka, bordel, všetko možné, naozaj to keď sa to poríte, to je bordel, skládka, všetko možné. Tak tu keď ideme ešte trošku ďalej, tu už vidíte, že to oplotenie ani nie je. Hej. Takto vyzerá oplotenie vojenského, experimentálneho a testovacieho letiska v Rusku. Takže fakt také, ak sa hovorí, že Potemkinova dedina, tak Potemkinové oplotenie. Z tej strany, z hlavného ako keby výjazdu, alebo z hlavných brán, to letisko vyzerá bombastické, to oplotenie sa postupne mení na také krajšie. No a keď idete z druhej strany, toto je koniec letovej dráhy, vám to potom ukážem, keď budeme mať mapku, tak takto vyzerá stráženie alebo oplotenie, ohradenie vojenského letiska v Rusku. Takže dostávame sa k ruskej vojenskej základni Borysoglebsky z leteckého pohľadu. Táto letecká základňa nie je príliš veľká, keď si pozrieme, tak toto je ohraničenie. Čo je tu taká zvláštna vec, alebo také odlíšenie od bežných leteckých základní, je to, že sú tu takéto veľké haly. To sú zrejme nejaké konštrukčné haly, letecké závody, opravovňa niečo také. Čiže toto je rozdiel oproti ostatným leteckým vojenským základňam, že tu sú hangári a takéto veľké haly výrobné. To je veľký rozdiel. A čo sa týka toho oplotenia, tak čo sa týka oplotenia po tejto línii, takto oplotenie je naozaj kvalitné. Ale to, čo som ukazoval, tak to už je táto zadná línia, tu ako ide táto cesta, toto okolie,
tak to je vlastne ten rozbitý plot. Hej. Takže čo sa týka spredu okolo tých hál a takto, je to zabezpečené, ale ktokoľvek sa môže dostať z tejto strany, čo je úplne nezabezpečená, úplne proste ten plot je úplne rozsýpaný, ako sme mohli vidieť predtým vo videu alebo na ukážkach. No a ideme teraz podrobnejšie. Je tu nejaká, neviem, či to bola nejaká vzletová trať v minulosti, či to bola nejaká vzletová dráha, ale vlastne úplne zničená, rozpadnutá. A sú tu odstavené zrejme už nefunkčné lietadlá. Opäť väčšinou bombardéry. Takže vlastne tu končí tá stará trať pravdepodobne. Takže toto bola zrejme stará vzletová trať, predpokladám, dráha. Stará vzletová dráha, predpokladám, ktorá vlastne je už zničená. Tu je nová vzletová dráha, iba jedna. Nie je nejaká extra dlhá, si myslím, v porovnaní s tými letiskami, čo som už videl. A tu sú potom vlastne lietadla. Táto základňa obsahuje bombardéry, ale aj klasické dopravné lietadlá. Tu vidíme Tu-160 Blackjacky. A toto by mali byť zrejme Tu-214, Tupolev 214. Táto vojenská základňa bola pravdepodobne medzi 21. a 22. decembrom 2024 zasiahnutá útokom ukrajinských dronov, za čo následne Putin vyhlásil veľmi tvrdú odvetu. Keďže je to experimentálne letisko, tak tu vidíme aj rôzne ďalšie typy lietadiel. Alebo to boli možno drony. Teraz som prepol na ďalšiu mapu, kde som vlastne našiel tieto lietadlá a toto by som si mohol možno, že aj dovolil tvrdiť, že toto by mohli byť aj drony. To vyzerá ako naozaj ako nároj dronov. A na záver, to sú satelitné snímky z ruského Yandexu, takže takto Rusi zachytávajú svoje letisko. A týmto závermi sa vlastne lúčim a zase pri ďalšom videu o ruskej vojenskej základni.